Lastovički na odletu, konj je s babijem u letu. Počas je se ohlađilo, slunko viterilo zubi. Mi vas zdravime na začetku ešće jedne relacije s vami a pre vas. Dnes budu dominovać dve temi. Djeći, a tradicija, čiže tradični ljudovi odjel. No prinaša me a i ine temi. Grecki dramatik Menander povedal, starobe sa njevi smijeva i ljevo k njej smeruješ. Smeruje me k njej te da všetci mi každým dňom, a každý z nás bol kedysi dieťaťom. Práve starším a deťom venované sú oktobrové dni. Lebo október je mesiacom solidarity so staršími a prvý oktobrový týždeň je detský týždeň. Jedným zo základných práv a najväčšou potrebou detí je hra. Keď sa hrajú, deti sa tým aj učia. Deti v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka zahrali sa na princov a princezné, na čertíkov a anielikov, na zvieratká. Každá maska sa krátko predstavila v promenáde masiek a jednotlivé boli aj odmenené, hoci si odmenu zaslúžila každá. Kto si zhotovil tento kostým? Moja mama i moja strina. Čija bola ideja, aby si bola mačička? Ja. Moja. Prečo? Zato, že volím mačičke. Aj som glumila, kým som bola ďaleko glumila. Šrumfovou. A ako sa ti zdá byť mačkou? Super! A čo nám povie mačička na konci? Miau, miau. Čo si ty dnes bola? Ciganka. A čia to bola idea? Mamina. A tieto všetky šaty, čo máš na sebe, ako ste ich zhotovili? Mamika mi dala ich. Aj ako sa ti páči byť takto vyobliekaná aj s tými náhrdelníkami? Pekne, super. Moja bola idea. A tento kostým mi mama kúpila. A make-up, kto ťa naličil? Mama. A vlasy, aké to máš vlasy? Také mi mama urobila. Tak vyzerám na vampíra. Ty si bol čo dnes? Robot. A čia to bola idea, aby si bol práve robot? Moja bola idea. A čia bola idea, ako vlastne spraviť toho robota? Mamina. Ako ste vytvorili toto? To zo škatuli a z folie. A ako sa ti pozdáva byť robotom? Super. Tento veselý maškarný ples, hoci ako posledná aktivita v rámci detského týždňa, neznamená jeho koniec, lebo každý týždeň a každý deň by mal byť detský. Kto nikdy nebol dieťaťom, nemôže sa stať dospelým, povedal Charlie Chaplin. O deťoch a ich pokračovaní, ale z aspektu ich bezpečnosti v škole. Každý rodič chce, aby bolo jeho dieťa v bezpečí. No nebezpečie číha na každom rohu. Aj tam, kde by nám ani nenapadlo, že je to možné. Bezpečnosť detí počas pobytu v škole je na prvom mieste ako pre ich rodičov, tak pre zamestnaných v škole. Ministerstvo osvety, vedy a technologického rozvoja Srbska zahlásilo, že videodozor vo všetkých školách bude čoskoro v sieti s policajnými stanicami s cieľom, aby sa zvýšila bezpečnosť žiakov a zmenšilo rovesnícke násilie a kriminalita v škole. Tá iniciatíva má už niekoľko rokov. Už sme mali asi dvakrát takú iniciatívu, že prišli či ľudia z lokálnej samosprávy a či z nejakej agentúry, ktorú normálne angažovala lokálna samospráva, že nám bola prezentovaná taká idea, že náš videodozor bude systémom, bude časťou jedného veľkého systému, kde budú zapojené okrem škola aj policajné stanice, áno. Urobená je analýza aj nášho objektu, verím, že aj objektov, že aj druhých škôl. Urobená je analýza aj štatistika, koľko máme kamier. Medzi tým bola ideja, že sa alebo tento náš videodozor zdokonali, alebo bude používaný v takom
в такій конфігурації, як що є, між тим от того зараз ще ніч. А віримо, що в будучності та ідея буде розпрацювана. Većina zakladnih, a srednjih škol na uzemi Staropazovske opce ma nainštalovane kamere. V zakladnoj škole Hrđinu Janka Čmelika su kamere nainštalovane pred njekoljkimi rokmi. Možeme se spomenuti, že tento videodozor nainštalovani džakujuc inicijative rodičov, ktori sa sami dogovarali. Zorganizovali sa, a i potom behom jedného víkendu, zozbírali predtým normálne peňažné prostriedke, a potom behom jedného víkendu nainštalovali celý videodozor, ktorý sa vtedy pozostával z 8 kamerov. A v lani, či predlani, sme asi z jednej novej donácii ešte zabezpečili dve nové kamery. Takže teraz máme v systéme videodozoru našej základnej školy 10 kamerov. Videodozor prispel k bezpečnosti žiakov, ale aj k ich lepšiemu správaniu. V prvom rade, že sú žiaci vedomi, že tie videokamery existujú, že sú vedomi aj vedia, že keď sa niečo stane, že my si tie videokamery, videozáznamy pozeráme, aj ďakujúc im potom nejaké situácie ľahšie vyriešujeme. A taktiež ten videodozor nám pomáha aj, aby osoby, ktoré nie sú ani žiakmi našej školy, ani nie sú zamestnancami našej školy, keď si všimnú, že tie videokamery sú postavené na budove, že dozorujeme aj vchod do školy, aj školský dvor, tak sa neopovažia tak ľahko vojsť do dvoru aj niečo robiť. Vďaka kamerám niektoré konkrétne situácie aj riešili. Chcem povedať, že tento videodozor je v dispozícii aj staropazovskému SUP-u. Aj niekoľkokrát si pýtali od nás, alebo sme aj my sami ponúkli videozáznamy im podať, aby sa vyriešili nejaké situácie, ktoré boli či vo školskom dvore, či pred školou. Mali sme jednu, dve situácie, teraz možno dve alebo tri situácie, na jednu sa pamätám, keď sa jedna osoba pokusila pred vchodom do školy ukradnúť, zobrať bicykel jednému nášmu žiakovi či žiačke. Aj ďakujúc tomu, že sme aj majster náš a ja boli pred školou, sme to znemožnili a potom ďakujúc videodozoru tá osoba je identifikovaná a potom už SUP postúpil po procedúre. Kamerový systém bráni nežiadúcemu pohybu cudzích ľudí, svojvoľnému odchodu detí zo školy, ľahšie sa udržiava disciplína detí. Thank you.
Pisači v slovenskej vojvodinskej dedine vedľa Nového Sadu v minulú sobotu sa uskutočnil prvý festival slovenského kroja Slovákov vo Vojvodine. Predstavené boli starodávne príležitostné kroje, ktoré nosievali naše staré mamy v 19. a začiatkom 20. storočia. Kroj bol vždy symbolom tradície, ale aj znakom materiálneho, sociálneho, rodinného stavu. S cieľom na jeden nový a originálny spôsob pozdvihnúť slovenské povedomie a pripomenúť na 270-ročnú tradíciu vojvodinských Slovákov, v Kisáči vznikol Festival slovenského ľudového kroja Slovákov vo Vojvodine. Kisáč sa znovu stal stredom krojovej rozprávky. Táto vojvodinská krojová rozprávka sa odohráva práve Kisáči a odzrkadľuje naše 270-ročnú tradíciu, našu históriu obliekania, to, čo práve nás vystihuje ako slovenskú identitu. Hlavnou charakteristikou slovenských krojov je výšivka. Túžba vyšiť jednotlivé čiastky obleku, okrášliť ich suškou, čipkou, prejavuje sa všade u slovenskej ženy. A práve také sú aj starodávne kroje, ktoré prezentovali členovia folklórneho súboru Klasy. Je toto veľmi pekná iniciatíva, prvý festival, ktorý sa održiava tu v Kisáči. Ja verím, že bude aj 10., aj 15., aj 20. Je veľmi dôležitý pre nás všetkých Slovákov, žijúcich tu na dolnej zemi vo Vojvodine. Znamená, spamätúvame sa na našich starých rodičov, na tradíciu a cez kroje, ktoré nosievajú terajšie dievčatá a prezentujú ich. Znamená, staré mami nám rozprávajú o tom, konkrétne v Starej Pazove účinkovali v tom, že našli kroje, ktoré majú, dalo sa počuť, aj vidieť aj 150 rokov, aj 170 rokov, ktoré sme si zachovali a teší ma, že mladé dievčence majú vôľu ich stále obliekať, aspoň príležitostne. Ako v Starej Pazove, tak v iných prostrediach ľudový odev čoraz zriedkavejšie možno vidieť na uliciach. Dievky a ženy sa doň obliekajú iba príležitostne. Ja mám kemenčokavú štofku, aj hatlasovú bielu blúzku. Pri akých príležitostiach sa nosil tento kroj? Ženy nosievali do kostola, na svadby, na futbal, na prechádzku. Teda sviatočný. Áno, to je sviatočný kroj. Jeden zo starších kisáčských, alebo už z tých možno súčasnejších? Toto je starší, lebo má tu aj také štikované pofodre. A trošku je aj upravený, nové bortne prišité, ale aj blúzka je stará veľmi. To som od jednej čete dostala, čo sa sobášila v nej. Tak koľko rokov potom má tento kroj, čo máte oblečený? Pá, najmenej 50. Vy sa ináč obliekate iba príležitostne do kroju, alebo každodenne? Iba príležitostne. Ja spievam v speváckej skupine a páči sa mi obliekať do kroja. Nikdy som sa neobliekala, ale teraz už ako som vo výslužbe, páči sa mi obliekať kroj. Toto je slávnostný kroj. Túto sukňu dostala moja svatka, keď sa vydávala do Pálikov ako mladá nevesta. Veľmi bohatá. Dostala som do daru od svatky, lebo spievam v speváckej skupine a ona je tu viac nepotrebuje, tak je to moja teraz. A blúzka, čiže oplecko? Áno, to išlo k kašmerenky, tiež je slávnostné. Iba slávnostných príležitostiach sa nosievalo. Aj sa nosí. Aj vy sa do kroju obliekate iba príležitostne? Iba keď spievame speváckej skupine. Žiaľ, ani na svadby viacej si nikto neoblieka. Už to vyšlo z módy. Koľko je ešte žien v Kisáči, ktoré nosievajú ľudový odev? Možno počítať na prsty, hádam dve. Dve, tri. Tento kroj je z najsviatočnejších krojov, čiže kangárka, to sa nosilo na sviatky, aj to na výročitie sviatky, aj to iba do kostola a niektoré mladé nevesty sa aj sobášili v ňom.
Koliko je ročni tento čo vi máte? To je mojej mamin kroj tam 50. rokov minulého storočia. Vi sa do kroja obliekate iba príležitostne? Áno, iba tak. A koľko je žien ešte v Lalici, ktoré sú v kroji každodenne? A už málo, už veľmi málo, je to tak 10-20 asi žien, aj to už len do kostola sa obliekajú. Na dedinách sú teda ešte staršie ženy v kroji. Práve tie okamihy zväčšnil fotograf Petar Dešić. Veď 2,5 godiny intenzívno fotografišam Slováke. Fokusirao sam se na dva sela, to su Selenča i Padina. Fotografije su krajnje spontane, sem onih tamo, ako možete da vidite, to je snimljeno u Padini kod gospodina Pavela Petraša, to je njegov privatni muzej. Sve ostale fotografije su dakle iz svakodnevnog života. Prođem ulicom, uslikam, odem u crkvu, fotografišem, znači u tome jeste čar fotografija da su krajnje spontano nastajale, bez ikakvog dogovora unapred. Okrem výstavy Slovenský kroj v každodennom živote v Slovenskom národnom dome, návštevníci, medzi ktorými bola aj veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Srbsku Dagmar Repčeková, mohli na letnom javisku Kultúrneho centra Kisáč vidieť ešte jednu výstavu, na ktorej je cez krásu ľudového kroja predstavená ženská, totiž dievčenská krása. Aj v pokračovaní vám prinášame jeden festival, ale filmový. Festival slovenského filmu v Srbsku, ktorý organizovalo Slovenské veľvyslanectvo v rámci kultúrnych podujatí, ktoré organizovala Slovenská republika ako predsedajúca Európskou úniou. Festival sa skončil v Starej Pazove premietaním filmu Wilsonov režiséra Tomáša Mašina a zatvorila ho Dagmar Repčeková, veľvyslankyňa Slovenského veľvyslanectva v Srbsku. Od 27. septembra do 2. októbra v Srbsku prebiehal Festival slovenského filmu. Projekcie boli v Európskom infostredisku v Belehrade, pokračovali v Kovačici a v Padine a festival sa skončil v Starej Pazove premietaním filmu Wilsonov režiséra Tomáša Mašina. Zatvorila ho jej excelencia Dagmar Repčeková, slovenská veľvyslankyňa v Srbsku, ktorú pred projekciou v divadelnej sále uvítala predsednička Pazovského spolku Libuška Lakatošová. Film Wilsonov je nakrútený v roku 2015. Bol kandidátom na Oscara a robený je v spolupráci s českou koprodukciou. Je to detektívska paródia o starej Bratislave a vzniku Československa. Bola to idea, aby sme to zakončili tu, pretože Pazova nám je blízka. Jednak máme veľa zamestnancov, ktorí priamo na ambasáde pracujú. A je pravda, že tiež nie som tu prvý raz a plánujeme aj ďalšie aktivity, takže ten výber bol celkom prirodzený, že začneme v EU infocentre, pretože sme predsednická krajina, takže to bolo tiež prirodzené, že tam sme museli začať. A vlastne vybrali sme film, ktorý je z modernej tvorby, ale viaže sa k historickej Bratislave, ktorú možno aj niektorí Pazovčania poznajú, možno aj z tých čias, možno staré matere alebo starí otcovia, takže je to aj taká možno nostalgická spomienka na starú Bratislavu. Páčilo sa mi veľmi. Škoda, že nebolo viac divákov. Aj mladší diváci sú tu. Čo si myslíš o slovenských filmoch, aby sa premietali v Pazove? Ja si myslím, že to pekná idea. Páčil sa mi film. A bol by pekne, keby tak viac filmov takýchto bolo u nás. Myslím, že to nás bolo veľmi málo. To ľudia nepochopili toto všetko, o čom sa to jedná. Jedná sa o Československej republike. Festival v Srbsku zorganizovalo Slovenské veľvyslanectvo v rámci kultúrnych podujatí ako predsedajúce Európskou úniou. Festival sme robili vlastne v rámci kultúrneho programu slovenského predsedníctva a robili sme ho spolupráci s kultúrnymi domami v tých jednotlivých obciach. Veľvyslankyňa prejavila nádej, že sa v Starej Pazove budú organizovať aj iné kultúrne podujatia, lebo je dobrá spolupráca veľvyslanectva a Pazovského spolku. Za teraz, v nasledovnom období, bude v Starej Pazove raz mesačne ustálená projekcia slovenského filmu.
Dostali sme niektoré filmy, aj staršie, aj novšie, takže budeme praktikovať raz mesačne, aby sa premietal slovenský film v divadelnej sieni v Starej Pazove. Nazdám sa, že toto je len začiatok prezentácie slovenského filmu, lebo vôbec Srbsku, lebo Slovensko má dobré filmy, toto bol aj jeden z kandidátov pre Oscara minulý rok, takže mali sme príležitosť vidieť niečo iné, ako sme zvykli na tie slovenské filmy, ale teraz do budúcna budeme praktikovať aj tie staršie, niektorí budú aj s titulkami, takže budú môcť pozorovať všetci občania Starej Pazovy, niektorí budú len bez tituliek, ale v každom prípade jeden deň bude určený pre slovenský film divadelnej sieni v Starej Pazove. Stredisku pre kultúru a v spolupráci so slovenským veľvyslanectvom zahlasujú rozličné filmové žánre, tak zo 60. a 70. rokov, ako aj súčasné.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Voľakedy bolo v Janošíku viac ako 30 viníc. Potom ich počet začal klesať. Už posledných niekoľko sezón vinohradníkov sme mohli narátať na prstoch jednej ruky. Tohto roku zostal jeden, ktorý o sebe hovorí, že je posledný mohikán janošíckeho vinohradníctva. Každá stará vinica píše svoj príbeh. Sú za ním ľudia so svojimi osudmi a často dobré, vynikajúce ročníky. Niektoré roky však môžu byť aj veľmi zlé. Také boli mnohé v živote pána Listmajera. Už prešlo 40 rokov, ako sa zaoberám vinohradníctvom. Boli časy veľmi dobré, keď sa dalo dobre aj zarobiť. A bol mi to koníček taký, kde som popri športe, už keď som nechával šport, keď som futbal zanechal, tak som dobre potom mohol sa rozbehnúť po tom vinohrade a robiť v ňom. Aj takú kondíciu som mal vždy dobre. I keď neboli všetky sezóny úrodní a nepriniesli mu všetky zárobok, pán Listmajer si pamätá na minulosť s krajšími emóciami, ako čo zažíva súčasné dni medzi strapcami svojho hrozna. Bolo dosť viníc aj. Dobre sa aj predávalo, dobre sa aj mohlo zarobiť, aj ľudia chodili, aj nebol ten problém. Držal som ho často, aj som nemal osoch z toho, ale preci som vydržal až do dnešného dňa. Dni sa míňajú a tak aj korene v jeho vinohrade. V minulých rokoch ich mal 1200, tohto už 4-krát menej. Stále však opakuje, že kým ho zdravie bude slúžiť, aj sám bude slúžiť svojmu viniču. Do roku bolo dosť ťažko održať, lebo dosť pršiavalo. A u nás zvlášť je zvláštne aj to, že vinohradníctvom je potrebné veľa striekať, lebo je veľké vyparovanie. My máme aj podzemné vysoké vody, takže u nás je veľmi ťažko to zachovať. A toho roku bolo dosť ťažko zachovať, ale zachoval som aj. Dobre bolo zrelé, pooberali sme. Na plánovaných 600 litrov pálenky a 300 litrov vína naoberal nadostač hrozna. Neodmysliteľný nápoj vinárov, ktorý tvorí medzník medzi zberom hrozna a výrobou mladého vína, je chutný burčiak. Malo sladkosť ponad 19, a teraz už je rampáž, môže sa vidieť. Ale už pomaly taký rampáž, alebo ja neviem, burčák, to na Slovensku volajú, už pomaly robí a dosť je chutné toto vínko. Ja verím, že aj toho roku bude chutné víno. Nasleduje príprava vinice na zimu. Na korene sa prihnie zem a do pohárov nalej nápoj bohov s nádejou, že nasledujúci rok vo vinohrade bude aspoň taký úrodný ako tento. No tak vydržím ešte v tom a vravím, to mi je taký koníček. Pre seba, pre rodinu, pre kamarátov bude a pre ostatných je to aj v obchode. No a teraz už keď ste prišli z televízie, nech z toho vlanejšieho si troška dáme. No tak na zdravie. Zvedaj rukę,
Oh,
Nikomu sa neodplácajte zlým za zlé. Usilujte sa robiť dobré pred všetkými ľuďmi. Čítame v liste Rimanom vo verši 12 v 17. kapitole. A teraz počúvame slova z písma svätého, ktoré si na dnes zvolil staropazovský farár Igor Feldy. Vážení diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes sa zamyslíme nad slovami pána Ježiša Krista, ktoré povedal o podobenstve o rozsievačovi. Aby zaujal svojich poslucháčov, pán Ježiš mal jednu peknú prax, že hovoril tzv. Podobenstva. Tak skúsim vám teraz predniesť jedno podobenstvo, ktoré vyrozprával svojim učeníkom pán Ježiš Kristus. Je to podobenstvo o štvorakej pôde. Rozsievač šiel rozsievať svoje semeno. A jedno z toho semena padlo po kraj cesty. Iné padlo do skalnatej pôdy. Ďalšie padlo do trnia. A jedna časť z toho semena padla do úrodnej pôdy. Keď to semeno, ktoré padlo pri ceste, začalo klíčiť, alebo aj skôr prišli vtáci a pozobali. To semeno, ktoré padlo do trnia, síce na chvíľku pustilo svoje korienky a začalo klíčiť, ale to trnie spolu zraste ho časom zadusilo. To semeno, ktoré padlo do skalnatej pôdy, časom tiež bolo neživé, pretože nemalo dostatočne vlahy na život. A to semeno, ktoré padlo do dobrej zeme, vyklíčilo, pustilo hlboké korene, vyrástla stonka a časom svojim prinieslo veľa semena.
Toto podobenstvo pán Ježiš potom aj vysvetlil svojim učeníkom. A ja vám to trošku prečítam. Zaznamenané máme u Matúša v kapitole 13., kde takto hovorí zmysel tohto podobenstva pán Ježiš. Teraz počúvajte, aký je zmysel príbehu o rozsievačovi. Cesta, kam padli niektoré zrná, predstavuje srdce ľudí. Ľudí, ktorí počujú o Božom kráľovstve, ale nerozumejú tomu. Prichádza Satan a vyrve to, čo bolo zasiaté. Skalnatá pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo a prijíma ho síce s radosťou, ale povrchne. A tak v ňom nezapustí korene. Keď potom prídu ťažkosti alebo prenasledovanie pre vieru, jeho nadšenie ochabne a to, čo bolo zasiaté, sa stratí. Pôda zarastená bodľačím alebo trním predstavuje človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, ale každodenné starosti a túžba po bohatstve udusia to slovo. Úrodná pôda predstavuje srdce človeka, ktorý počuje Božie posolstvo, odá sa jeho životodarnému vplyvu. Úžitok je z toho mnohonásobný, u niekoho väčší, u iného menší. Tak je to aj v dnešnej dobe. Božie slovo sa káže, to semeno sa rozsieva do ľudských srdc a podľa slov pána Ježiša my ľudia na štvoraký spôsob prijímame toto Božie slovo. Kiež by pán dal, aby sme sa všetci stali tou úrodnou pôdou, ktorá by to dobré semeno Božej lásky vštepenej do našich srdc priniesla bohatú úrodu na úžitok nám a na radosť nášmu Stvoriteľovi i našim blížnym. Amen.